Túto hĺbku sme len začali, ale na budúci rok spravíme čisto 90. kategóriu. To bolo o takých chlop. Pekne, pokus ukončený. Platný pokus, pravý prúd 32,90. Stroj naštartovaný. Takže taká menšia chybička na spoji. A nie na spoji, spoj je spojený tak, ako má byť, len hadica to nedržala. Chyba na radí, naviažu.